Ahojte, vítajte na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. V dnešnom videu mám niečo krásne, Chubby Puppies and Friends. Je to Pet Fun Center. Sú to takéto maličké, guľatučké, tučnučké zvieratká, ktoré tu majú ihrisko a nejaký skrášľovací salón, dva v jednom, pre deti od 4 rokov od firmy Spin Master. Ideme to spolu rozbaliť. No, takže toto Pet Fun Center som rozbalila a poskladala. Bolo to úplne jednoduché a tak toto vyzerá. Ukážem vám jedno zo zvieratiek Chubby Puppies. Toto je psík. Existujú takéto rôzne zvieratka. Máme tohto psíka. A tento malý psík je tučnúčky. Je na batérie. Takto sa stlačí a dokáže behať. Alebo teda chodiť. A na stole je to dosť hlučné, keď to búcha. No a je tu ešte jedna zvláštnosť. Má takýto košiček. Môžeme mu ho dať takto do papulky. A tu do košička malého psíčka. A potom ho môžeme teda spustiť a maminka s bábetkom môžu behať dookola. No a je tu veľa ďalších možností v tomto Pet Fun Center. Odložím mláďatko, aj košík. A ukážeme si toto. Tu môže prísť psík. Potom sa môže okúpať v týchto krásnych bublinkách. Keď sa postaví tu, stane sa niečo zaujímavé. Tento malý psík, šteniatko, sa odvezie výťahom hore. Tu sa šmykne a pohojdá sa na tejto hojdačke. Takto krásne. No a keď je maminka hotová s kúpaním, potom dáme dole túto mrežu, ideme do ďalšej stanice, tu sa pozrieť do zrkadla a ide na ihrisko za bábetkom. Takto to môžeme aj urobiť, ide na batérie. No a potom sa môžu zahrať tu na kolotoči. Šteniatko dáme do kolotoča, maminku môžeme zapnúť a potom by sa mal hýbať tento kolotoč. Ale ide to len takto veľmi pomaličky a ide to trošku aj komplikovane. Ale každopádne toto Pet Fun Center Chubby Puppies je veľmi veselé, milúčká hračka. Môžete tu kúpať zvieratká, hrať sa so šmíkalkou, hojdačkou a kolotočom. Takže maminka s malým šteniatkom, s malým zvieratkom sa tu zahrajú. Naozaj rozkošná sada. Ak sa vám páčila, nezabudnite nechať palček hore a napíšte do komentárov, či niektoré z týchto Chubby Puppies máte a či sa s nimi radi hráte. Ak máte chuť, máme tu ešte veľa ďalších videí a tiež sa môžete prihlásiť na odber kanálu. Ahoj na budúce!